hrám tentokrát Airplane 3 Story. Hlavne to story, aby ste videli. Airplane 3 je to už. Z tohto už vyšli vlastne 5 alebo 6. OK, dobrý den. Ja mu môžem chodiť cez ruku? Som jeho spolurobot. Ja budem našepkávať. Všetkých nechaj ísť. Ničím nedelej. Som jeho našepkávať. To je vojenské lietadlo, že ma to nenapadlo. Jsem to já. Já jsem ten, čo vás tu uvězní. Teda, já jsem normální soldier. Jo. Já jsem generál Poncho. Prostě ten jeho vážný výraz. Počkať. Jsem to... Máme si sadnúť. Let's get to the point. Moment. Takže máme zabiť Ronalda. A má ho zrovna jeden z nás. Moment. Ten je tuto vzadu, takže ho nemôžem ukázať. Ho mal zabiť. Alebo uväzniť. Tak, nie. Keď to chápem správne, tak on toto urobil a my niečo máme urobiť s ním. Aby neprežil. Chápem to. Takže Ronalda máme zobrať, aby on sa stal hrdinou. Ale akurát, že my budeme potom nuly. A tento tu to môže urobiť jediný. Lebo sme tu iba my dvaja. Takže keď on umre, tak umreme všetci asi. Lebo, jo. Tam. Tyjo. Vymytie mozku. Hustý. Ja som si nasadil to isté, čo on. Vojenské. A ja tu mám robota. Polná svestáky už dávno spia. Padá hustý. Že? Věrušenek. Mám nahodiť energiu. A potom to dá do energie. To je špatný. Takže to som dal, takže... To bolo nejak easy. Moment. I'm pro. A máme ďalšiu. Yes. Idem na žltú. To je to isté. Som pripravený. Fakt. Sakra. Tank full. Takže máme si nájsť zase miesto. A to je nepríjemný zvuk, ale Airplane 3 startuje. Au. Ideme. A som tu sám na serveru, takže jo.
Jsi nubák. Pro. Je ťa zničiť lietadlo. Dobre, tak nič. Půlná zver. Sú poiznuté, čo není dobré. Yeah. Až na válek večer, prvá slova. Sedí noc a čierne rucho šije. Polná zver, polná zver, aj vtáky spia. Husté. Padá hustý dážď bez melancholie. Lesy. Na zem dážď. Takže budeme žiť. Zase je tu tma. Hudba hrá, preto som si to stišil, ale počujem ju. Takže čo tu má? Toto je plný. Ha. Dobrý den. Chápem. Ja neviem, kde to na mňa... Wow. Tak to možno na mňa padne. Miro, máš na ne dávať pozor. Takže přežívám úspěšně. Ale tam nejdu, tak. Jedem. Tady je to. Miro, utekaj, tady svůj kábel. Wow. Zagardinský guláš. Miro, pozor, já jsem to sám To je velký boss. Oh my god. Velký boss? Velký boss vám přišel. Jak tam kýva hlavou, že dobrý den. Nie, rolíky. chytiť. Moja pas je dokonalá. Našem ju tam. A teraz máme šancu ju Moment. Podľa ako som zistil. Miro, pozor, tu má vchod. Sakra. Čo to hovoríš? Dobre. Jedem. Je to opevnenie Z-komu. Druhá je v klietke. What the... Celku za To Ronald zabíja. Našel som kladivo. Takže yes. Ty chceš jesť? Yes. Mám to rozbité. Poďme. OK, tak to nechci. Yes, zachránil som 20 ľudí. Som alpha hero. Čo? Čo děláte? Teď? You time run it. Čau. Je hezky. Takže. Je tu ještě něco, co by se mohlo využít? Štětec. Dobré, tak to nič. Nebo se jdi nespravím. Jsem slovíčku, nie na tej, ktoré sedíš na tom druhu. A odsunu na ťa ty dreva a zpátky ich vrátiť. Jo. Čaute. Desky, snažil som sa... To bude môj koniec. Nechápem, čo tu mám robiť. Všetkých nubov som zachránil, ale... Nemôžem. Nič urobiť. Nič. Takto bagovať sa nepomôže. Mám nejak utiec odtiaľto, ale... Objektív. Tie dnub. Tá mapa sa nejak ja už neviem. Takže čus.